s trénerom s tým, že ten prvý počas bol super lepší. Hoci my sme mali prvú šancu, tam Gonda sa na brankovej čiare mu to brankár chytil, ale myslím si, že prvý počas bol lepší o ten gól. Druhý počas sme si v kabine povedali, aby sme zvýšili dôraz a myslím si, že aj prvý počas, aj druhý počas dopomohol tomu trošku aj ten silný vietor. To znamená, že obidve mužstva mali podporu toho vetra a obidve mužstva to využili. Samozrejme, prišlo k tým penáltám a si myslím, že je to vec aj šťastia, ale je to vec aj, či to hráči vedia alebo nevedia. Takže my sme sa na to pripravovali, kopali sme v pondelok penálty, takže vyšlo nám to znovu. Ja som rád a gratulujem mužstvu postupu samozrejme. A teším sa na zápas sobotu. Ja si myslím, že trošku narobil problém ten vietor, ale predovšetkým super bol dôraznejší. Druhý počas sme pridali na dôraze, vyhrávali sme súboje. Prvý počas sme tie súboje prehrávali. Tam sme ako trošku boli pozadu za prvoligovým mužstvom. A samozrejme, možno, že hráči mali trošku aj rešpekt, prečo Kladno hrá prvú ligu. Nie. Ako Lisonik má už toho dosť, ano. To bolo vidieť. Berger ho chytali krče. Nie, ako sme dali túto zostavu aj z toho dôvodu, že Kuba nebude môcť hrať sobotu. Ano. To znamená, skúšali sme na tej pravej strane Stvrtnička, žiaľ, sa zranil a ani mu to nejak moc nešlo na tej strane. Minulo som ho striedal, áno, takže dneska som ho nehal oddychovať.